novinách píšu, že podľa bleskového prieskumu by si občania Slovenska za prezidenta najviac želali Ivana Gašparoviča. No a na čo by si želali iného ako toho, ktorého majú? Však si ho zvolili. Ale ten prieskum sa týka volieb, ktoré budú o rok. Aj, svet je zvrátený a maďarsko-slovenské vzťahy sú napäté ako večerné šaty Moniky Flašíkovej. Ty, čo myslíš, Jedlička? Kto by mohol byť novým slovenským prezidentom? Ja by som volil Juraja Baču. Je fešák, showman, športovec a majster sveta. Ja mám veci pod kontrolou a preto si myslím, že aj v tej show Vyvolená účinkuje len preto, aby si našiel prvú dámu republiky. Podstatné však je, že sa volá Bača a pochádza z Komárna. Národniari ho budú nosiť na rukách a Maďari ho tiež podporia. Jediná chyba je to, že je veľmi mladý. No a tak si ako vždy zvolíme opäť nejakého starého uja.